Sme s pani Katarínou Forgáčovou zo spoločnosti Domstav Mat, ktorá nám povie niečo o svojej firme. Dobrý deň, pani Katarína. Dobrý deň. Povedzte nám niečo o svojej firme, čím sa zaoberá, čo je vašim poslaním. Sme malá rodinná firma, ktorá sa zaoberá stavebnou činnosťou. V našom portfóliu sú stavebné práce, rekonštrukčné práce a takisto máme showroom, kde ponúkame rôzne produkty ako interiérové dvere, plastové a hliníkové okná, dvere a podlahy laminátové alebo vinilové alebo najnovšie aj kompozitné. Ako dlho a kde všetko pôsobíte? Na slovenskom stavebnom trhu sme zhruba 5 rokov, ale v stavebníctve pôsobíme už vyše 20 rokov. Pôsobíme v Prešove, sídlo firmy je v Prešove a pôsobíme viac menej lokálne, regionálne. Čo by ste odporúčili zákazníkom, ktorí potrebujú nové okná? V dnešnej dobe sa aktuálne rieši otázka, či okná plastové alebo hliníkové. No a v dnešnom zrýchlenom svete zákazník siaha, alebo konečný spotrebiteľ, alebo investor siaha po produktoch v stavebníctve bezúdržbových. Dnes sú úplne bežnou súčasťou projektov okná s trojsklom. A určite existujú komponenty, ktoré by v dobrom okne nemali chýbať, takže je to výber správneho profilu, kvalitného profilu v kombinácii s vhodnými prvkami, ktoré to okno vylepšujú. Aký je rozdiel medzi plastovými oknami a hliníkovými oknami a vlastne aký typ by ste odporúčili zákazníkom? Takže rozdiel medzi plastom a hliníkom je ťažko porovnávať na nejakých úrovniach, ale aj plastové okná prešli svojim vývojom, takže profily plastové sú o mnoho kvalitnejšie, ako to bolo pred 20 rokmi a na trhu existuje veľa kvalitných plastových profilov, ale v dnešnom zrýchlenom svete stavebníctvo siaha práve po tých bezúdržbových produktoch a to hliník určite je vďaka svojej bezúdržbovosti, vďaka minimalistickému vzhľadu je častou voľbou zákazníka. Takisto hliník sa vyznačuje vysokou pevnosťou a je častou voľbou dnešného zákazníka. Keď ide o zasklenie, aké zasklenie by ste odporúčili zákazníkom alebo pre ktorý druh sa zákazníci najčastejšie rozhodujú? U nás je bežným štandardom, že zákazníkom ponúkame hrúbku zasklenia 48 mm. Je to zasklenie trojsklom, kde vlastne do tých medziskelných priestorov my momentálne zákazníkovi ponúkame gratis teplý rámček Swisspacer Ultimate. Aj ten dokáže vylepšiť UV koeficient okna, čo je v konečnom dôsledku veľmi dôležitý faktor pri rozhodovaní sa o voľbe profilu a prvkov, z ktorého bude zložené okno. Aké potreby vaša firma aktuálne rieši? Prekonali sme určite nejaké počiatočné problémy batoľaťa. Na trhu už pôsobíme nejaké roky, kde už sme si tými rokmi overili, ktoré produkty sú kvalitné a čo pre zákazníka odporúčiť. A momentálne máme potreby rozvíjať nové spolupráce, čiže týmto by sme chceli vyzvať majstrov a projektantov, architektov, ktorí riešia vlastne koncového zákazníka, majú svoje vlastné projekty a v rámci tých projektov majú nejakú potrebu práve tých prvkov stavebných, ktoré ponúkame, ktoré máme v svojom portfóliu, či už sú to interiérové dvere, alebo plastové, alebo hliníkové okná či dvere, alebo aj podlahy, tak vyzývame ich na spoluprácu s našimi produktmi. Kľudne nás môžu osloviť, budeme veľmi radi. Radi im pomôžeme aj s technickými otázkami, s ktorými často projektanti prichádzajú
do kontaktu. Stáva sa im, že častokrát riešia, aké veľké okno môžu použiť, kam až vysoko môže ten okenný profil siahať, a v tom im vieme poradiť. Máme tým technológov, ktorí im vedia zodpovedať tieto otázky a tým pádom nebudú čeliť povedaným otázkam u svojho koncového zákazníka. Čiže aj s tým im vieme poradiť. Ste spokojní so službami, ktoré Daibao poskytuje a či by ste odporúčili Daibao aj ostatným zákazníkom? Pravdu povediac, na začiatkoch, keď nás Daibao oslovilo, sme boli v rozpakoch, ale musím povedať, že táto spolupráca sa nám veľmi páči. Otvorilo nám to nové dvere k novým spoluprácam. Vieme získať spätnú väzbu od zákazníka, na čo my zvyčajne nemávame čas. A sme naozaj veľmi spokojní so službami, ktoré nám pre nás zamestnanci Daibao ponúkajú, ktoré nám zastrešujete. Aké sú vaše dojmy z tohto veľtrhu stavebného Koneko Ratio Energia 2024? Koneko dáva priestor rôznym firmám na ich vlastnú prezentáciu, to sa mi veľmi páči. A na Koneku sme našli množstvo firiem, po ktorých práci alebo produktoch je aktuálne na slovenskom stavebnom trhu dopyt. Čiže Koneko považujem za veľmi užitočné miesto stretnutia takýchto firiem. Ste prvýkrát na takomto veľtrhu? Nie prvýkrát, ale na Koneku áno. Na Koneku som prvýkrát. Prvým impulzom prísť na Koneko bolo pozvanie od pána Jaroslava z vašej firmy. Je to pán, ktorý nám zabezpečuje všetok ten back office, tú vlastne konektivitu medzi našou a vašou firmou. A týmto by som sa veľmi chcela poďakovať pánu Jaroslavovi aj vám, Daniela, za veľmi príjemnú, veľmi užitočnú a veľmi húževnatú spoluprácu. Ďakujem vám. Ďakujem aj vám za váš čas a za rozhovor. A ja ďakujem. Z celého srdca vám ďakujem.